Vítajte na YouTube kanáli Apoštolskej cirkvi Michalovce. Sme spoločenstvo veriacich, ktorí prinášajú posolstvo viery, nádeje a lásky. Veríme, že vás slovo povzbudí a dá vám nádej do života. Takisto prišlo také utvrdenie aj toho, keď som ťahal pre zbor, keď som ťahal verši pre náš zbor z toho košíka, tak prišlo len to utvrdenie a stotožne toho, čo som prijal od Pána, že je to o tom. Takže, bratia a sestry, toto je veršik na tento rok pre nás zbor. Je to Žalm 18.3, ale ja prečítam aj verš 1.2. Je to Dávidov žalm. Zbrojmajstrovi. Od Hospodinovho služobníka Dávida, ktorý spieval túto pieseň Hospodinovi, keď ho vyslobodil z moci všetkých jeho nepriateľov i zo Šalamúnovej ruky. Hovoril, vrúcne ťa milujem, Hospodine, moja skala. Hospodin je moja skala, moja pevnosť a môj vysloboditeľ. Môj Boh je moje bralo, k nemu sa utiekam, môj štít, roh mojej spásy a môj hrad. Haleluja. Dávid má tu na osobnú skúsenosť s Bohom, že ho vyslobodil a on vyznáva, že Hospodine, ty si moja sila, ty si moja pevnosť, ty si to moje bezpečné miesto, ty si môj hrad. Ty si môj vysloboditeľ, si môjim štítom aj voči nepriateľom. To vyznáva David. My, bratia a sestry, máme stránku, kde sú zaznamenávané každá kázeň a tak si môžete pozrieť, máme tam aj tento biblický veršik, môžete si to potom pozrieť na počítači. Chcem teraz nás upriamiť na jednu Božiu vlastnosť, bratia a sestry, ktorá je zaznamenaná v Žalme 147 vo verši 10 a vo verši 11. Nekochá sa v sile koňa. Nemá záľubu v svaloch muža. Ale Hospodin má záľubu v tých, ktorí sa ho boja, v tých, čo očakávajú na jeho milosť. Halelúja, bratia a sestry. Bohu sa žiaľ nepáči sa, keď sa spoliehame na seba, na svoju silu. Ale naopak, Bohu sa páči, keď sa spoliehame na neho. Na jeho milosť. Keď očakávame na neho, keď sa bojíme Boha, to znamená, že keď ideme a chodíme spravodlivým a žijeme spravodlivým a pokorným životom na tejto zemi a keď naša tvár je upravená na Neho, toto sa Hospodinovi ľúbi. Halelúja. Chceme sa páčiť Pánovi? Ja verím, že áno. Dneska vyzeráte veľmi dobre, musím vás pochváliť, ale keď chcete vyzerať trošku lepšie ešte, tak robíme to, čo sa páči Bohu a budeme sa ľúbiť nášmu Pánovi, a jeho priazeň bude s nami. A keď je jeho priazeň s človekom, tak to je naozaj krásne naplnený, šťastný život. Prečítam verš teraz s Galatianom z 1. kapitoly, 15. a 16. verš. Sú to Pavlové slova, ktoré hovorí nám a on hovorí o svojom obrátení a hovorí tieto slova. Galatianom 1. kapitola, verš 15 a 16. Môžete si to kľudne vyhľadať. Je to v Galatianom 1. kapitola 15-16. Ale keď sa zaľúbilo Bohu, ktorý si ma vybral, hovorí Pavol, od života mojej matky a povolal svojou milosťou zjaviť vo mne svojho syna, aby som ho zvestoval medzi pohanmi, hneď som urobil tak, že som sa neporadil s ľuďmi. Tu Pavol hovorí, že jeho povolanie, on hovorí, že Boh si ma už vybral od života mojej matky. A on hovorí, že jeho povolanie bolo tak, že on sa dokonca ani apoštolov nepýtal, on sa nepýtal a neovplyvnil ho žiaden človek, ale jeho obrátenie, to, že sa obrátil k Bohu, bolo, a my vieme, je to zaznamenané, celé jeho obrátenie je zaznamené v Skutkoch 9. kapitole, je to nádherne tam vyobrazené, kedy hovorí o tom, že Boh ku mne samotný Ježiš prehovoril počuteľným hlasom. A on sa obrátil. Keď Pavol hovorí, kto si? A Pán Ježiš mu hovorí, som ten, ktorého ty prenasleduješ. Halelúja. On prenasledoval kresťanov a hovorí, ty si ten, ktorý mňa prenasleduješ.
A tu Pavol hovorí krásnu pravdu Božiu. A ja by som tak chcel, aby sme nezabudli, bratia a sestry, aj v tom začiatkom toho nového roka na jednu skutočnosť, to, že sme povolaní. Že tak, ako Jeremiáš hovorí, že ešte prvne si bol utvorený v živote matky. Ja som ťa už poznal a povolal som ťa. Už som ťa volal po mene. A to hovorí o tom, že naše obrátenie nie je vecou možno 1 roka, kto sa obrátil pred rokom, možno 10 rokov, kto sa obrátil pred 10 rokmi. U mňa to bolo pred 35 rokmi. To nie je vec 35 rokov, ale je to oveľa ďalej, hĺbšie. Dokonca sa hovorí, že až pred založením sveta ešte Boh vedel, že sa narodíš. Aké to je úžasná Božia múdrosť. A to veľké povolanie, že Boh si práve teba vybral. Povedal, Marienka, teba si Boh vybral. Julia, Valentína, Samo. Boh si ťa vybral, povedal, ja toho chcem. A tomu dávam milosť, on bude môj učeník, Pána Ježiša Krista. Není to úžasné, bratia, že sme vybratí? A že sme povolaní? Pavol hovorí, a to povolanie je niečo večné, niečo vzácne, skvelé a veľké. Je to privilegium pre nás, že Boh si nás povolal a na to nezabudnime a stále myslíme aj v tomto roku 2026, že my sme tí povolaní. Mne sa páči evanjelista Billy Graham, bol to americký evanjelista, kazateľ evanjelia v USA, ktorý už je u Pána, ale aj dnes žijú mnohí v Amerike, mnohí pastori a mnohí ľudia, ktorí práve uverili na jeho evangelizačných zhromaždeniach. A on začínal tak, si upevňoval svoje povolanie, že prijal od Boha povolanie, že bude kazateľom evanjelia. Tak v miestnosti prázdnym stoličkám kázal. To bola jeho prvá evangelizácia, jeho prvé kázanie. Kázal prázdnym stoličkám a potom vyšiel vonku a prišiel pred kukuričné pole, kázal kukurici a v kukurici, a keď bol pri výzve, z kukurice vyšiel práve človek, ktorý tam robil svoju potrebu a vyšiel na výzvu a prosil ho o modlitbu, že chce prijať Pána Ježiša Krista. A to bol jeho úplne prvý človek, ktorý sa na jeho kázanie obrátil k Pánovi. A mne sa páči už potom, keď bol starší a tak mne sa páči, keď novinári prišli k nemu a mu dali otázku a povedali, pán doktor Graham, vy ste bol poradca už 3 americkým prezidentom. Neuvažujete o tom, že by ste kandidoval na amerického prezidenta? A to, čo on povedal, ma fascinuje. On povedal, viete, ja som kazateľ evanjelia, Boží služobník, ako by som mohol klesnúť na nižšiu úroveň. On si bol vedomý svojho povolania. On vedel, že to je oveľa dôležitejšie ako kariéra v tomto svete, ako biznis alebo čokoľvek. To povolanie, a to ti chcem aj povedať, brat a sestra, je oveľa väčšie ako čokoľvek. Je veľa dôležitých vecí a môžeme menovať zdravie, rodina, práca a tak ďalej. Ale to najdôležitejšie, čo maj svoje mysli a v svojom srdci, že si povolaná Bohom, živým Bohom, nie každý je povolaný, ale ty si povolaný, a aby si to bral ako, že to je niečo vzácne. Naozaj je to niečo vzácne, čo Boh urobil v tvojom živote, alebo čo Boh robí práve teraz v tvojom živote. Halelúja. Ja keď som sa obrátil, tak tesne predtým, ako som sa obrátil, ja som stratil zmysel života. A Ježiš ma povolal a dal mi ten skutočný pravý zmysel života. Spoznal som pravdu. Ja som poznal, čo je to náboženstvo a mne dával taký zmysel života to, že som presne pred obratením viete čo robil? Mal som 16 rokov a mal som plno kníh. Sama zdravá výživa. Zašiel som až do makrobiotiky, kde sa na gramy váži jedlo. A chcel som sa zdravo stravovať. Cvičil som. Každý deň som cvičil a pripravoval som sa, robil som si rôzne plány. Mal som knižky o cvičení. Ja som bol zahltený knihami. A takisto tam nechala ani yoga a také veci. A som rozmýšľal aj s kamarátmi o biznise. Chcel som mať vlastnú firmu, ako 16-ročný. A keď som vedel, že som z obyčajnej chudobnej robotníckej rodiny, že jediná cesta je ísť do Ameriky, zarobiť tam peniaze, prísť a urobiť si firmu. To bol môj plán, to bol môj sen. Potom kamaráti odišli, ja som ostal, pretože mne sa niečo stalo. A to, čo sa mi stalo, Boh ma povolal. A ja som tak ako Pavol to všetko zobral a som to dal dole. Všetko toto ako smetie.
pretože ja som bol povolaný Boží. Nehovorím, že nie je to dôležité aj zdravá výživa, aj cvičenie a tak ďalej. Ale pre mňa v tom momente to bolo smetie. Pretože som bol povolaný. A ja by som si prijal, bratia a sestry, aby aj toho roku sme viacej rozmýšľali tým duchovným ako tým telesným. Viete, my sa nemusíme strachovať, áno, musíme pracovať, musíme rozmýšľať aj proste o práci a o rodine a tak ďalej, ale využívajme čas, kedykoľvek sa dá, využívajme na to, aby sme rozmýšľali, koho by som mohol priniesť ku Kristovi, komu by som mohol poslúžiť. Aby ten život ti tak rýchlo neprešiel cez prsty a ty si potom povieš, ani jedného človeka, to som ja, ani jedného človeka som nedokázal mu povedať svoje svedectvo a priniesť ku Kristovi. Preto modlíme sa, nech Boh nám dá, Duch Svätý nám dá príležitosti. A takisto si prajem aj toto miesto, to je najlepšie miesto, kde ľudia sa môžu stretnúť so živým Kristom. Toto miesto je miesto, kde ti môžu bratia a sestry poradiť, kde môžeš byť vychovaný, kde môžeš byť povolaný a vystrojený do služby. A ľudia chodia na toto miesto preto, lebo sa chcú viacej posvetiť, chcú viacej poznať Boha, chcú spoznať Krista a chcú zažiť niečo možno aj nadprirodzené. A preto my potrebujeme byť sústredení. A ja si prajem, bratia a sestry, aby sme na zhromaždeniach viacej, aj možno keď sa skončí zhromaždenie, pred zhromaždením, aby sme viacej rozprávali o duchovných veciach ako o tých telesných. Ako len o práci, o rodine a o deťoch a tak ďalej. Ale aby sme sa mohli zdieľať so svojimi svedectvami, ktoré Boh nám dal. Aby sme mohli rozprávať o Božom slove, o možno o kázni, ktorú sme práve počuli, možno o biblickom veršiku, ktorý si dostal na Nový rok. Aby sme sa rozprávali aj na duchovné témy. A aby viacej sme sa rozprávali o duchovných témach ako o tých telesných. Dá sa to, bratia a sestry? Ja si myslím, že dá sa to. Pán Ježiš nás povolal a posledné jeho slova bolo: choďte, čiňte mi učeníkmi. Choďte každé, svedčite, žite evanjelium. Krstite ľudí v mene Otca, Syna i Ducha Svätého a učte ich zachovať všetko. A našou víziou, bratia a sestry, našou zboru víziou, a chcem ju pripomenúť teraz, pretože je začiatok roka, je, aby sme zakladali zbory o počte 120 ľudí, ako to bolo na letnice, keď boli učeníci, 120 učeníkov zhromaždených na letnice vo Vrchnej Dvorane. A aby tieto zbory boli zdravé a schopné zakladať ďalšie zbory. Nám sa podarilo založiť 2 zbory zatiaľ a veríme, že sme ďaleka neskončili, ale že podarí sa nám, buď nám, alebo podarí sa pomôcť našim bratom, ktorí sú tu, na založiť ďalšie zbory. Pán Ježiš povedal: budete mi svedkami v Jeruzaleme, v Judsku, v Samarii až do poslednej končiny. Čo je náš Jeruzalem? To je náš domov, alebo doma, alebo to sú Michalovce. Judsko, to je náš región Zemplína. Samaria, to je celé naše Slovensko a posledné končiny, to je celý svet. A my potrebujeme ísť a vystrojovať nevystrojených. Potrebujeme uschopňovať tých, ktorí sú neskúsení a vyučiť nevyučených, aby mohlo evanjelium rásť, boli zakladané zbory, aby sme videli, ako Božie kráľovstvo rastie a sláva Pánova je zrejmá. Amen. Haleluja. Napijem sa trošku. Jeden príbeh hovorí o anglickej kráľovnej Viktórii, že milovala veľmi svojho muža Alberta. Ale jedného dňa sa pohádali, mali zlý deň, a tak jej manžel Albert sa zamkol do izby. Dúfam, že bratia to nerobíte. Zamkol sa do izby a prišla kráľovna, jeho manželka, a zakopala mu na dvere. A on sa spýtal, kto je tam? A spoza dverí sa ozvalo: tu je anglická kráľovna. Otvor dvere. A čo myslíte, otvorili sa dvere? Neotvorili sa. Skúšala to 2-krát, 3-krát, nefungovalo to. A potom už keď videla, že to nefunguje, tak potom sa tak pokorila a povedala: Albert, tu je tvoja manželka Viktória, prosím, otvor mi tie dvere. A tie dvere sa otvorili. Veľakrát, bratia a sestry, aj my tak reagujeme, že keď sa nás Boh spýta, naše myslenie o nás je mnohokrát nesprávne, že keď sa nás Boh spýta, kto si, tak my odpovieme: som doktor, som riaditeľ, som možno poslanec, som možno kazateľ, som možno podnikateľ alebo čokoľvek.
Ale viete čo? Boh mlčí na tej druhej strane. Boh mlčí, neodpovedá a dvere sú stále zatvorené. Ale my potrebujeme mať ten otvorený vzťah. My viete, čo potrebujeme odpovedať, keď Boh sa spýta, kto je tam? Tak my potrebujeme, keď voláme na Boha, potrebujeme povedať, som omilostený hriešnik. Som marnotratná dcera, som marnotratný syn. Bože, som tu a volám na teba. A verte, že vtedy sa dvere otvárajú a Boh počuje tvoju modlitbu. My potrebujeme, viete, čo je najväčšia pokora? Je to, keď si o sebe myslíš to, čo si o tebe myslí Boh. Nie to, že si myslíš, že neviem, kto si a tak ďalej. My si potrebujeme chrániť srdce pred pýchou, aby sme nikdy nepovedali, to všetko som dokázal ja. To všetko som získal, čo mám, som dokázal ja. Počujete to? Ja. A pritom to tak nie je, pretože to všetko je potom vytvorené na základe tvojej sily, tvojej múdrosti, tvojej schopnosti, tvojho rozumu a si prisudzuješ tie zásluhy ty. Ale to všetko, čo máš, ti dovolil a dal ti Boh. Boh ti to dovolil, dal ti schopnosti k tomu, aby si to mohol získať. A preto my potrebujeme sa veľakrát k Bohu prichádzať a potrebujeme sa koriť pred Bohom a pokorovať a hovoriť, Bože, potrebujem ťa. Ako reagovali Boží mužovia? Keď sa pozrieme na Daniela alebo na Jozefa, keď prišli pred tých najväčších kráľov, Babylona a Egypta, tak keď priniesli výklad, tak oni nepovedali, že toto je môj výklad, že tak pracoval som celú noc na tom, aby som ti dal kráľ výklad. Oni čo povedali? Boh nebies mi dal výklad pre teba, kráľu. Vzdal hneď Bohu chválu. Keď sa pozrieme napríklad na Davida. David povedal, Boh mi pomohol. Keď prišiel pred Saulom stále, tak povedal, Boh mi pomohol. Boh ma vytrhol z moci leva, z pazurov medveďa a tento Boh, ktorý mi pomohol tam, keď som pasol tých zopár oviec, takisto mi Boh pomôže aj s týmto neobrezaným filištíncom, týmto obrom Goliášom. A keď Goliáš sa mu vysmial, čo povedal David? Odpovedal mu, ty ideš na mňa s mečom, s kopiou, so štítom, ale ja idem k tebe v mene Hospodina zástupov vojsk šikov Izraelových. David sa spoliehal na Boha a vzdal Bohu chválu. Peter, keď uzdravil chromého, skutky 3. kapitola, čo povedal tomu chromému? Viera v Ježiša Krista ťa uzdravila, nie ja. Je to Ježiš, toho, ktorého sme pred nedávnom ukrižovali. On spôsobil, že si vstal, že si uzdravený. Vzdal jemu chválu. Neprisudzoval si sám sebe svoje zásluhy. Mnohí z nás sme tak samospravodliví, verím, že poznáte takých ľudí, aspoň jedného možno, takých samospravodlivých, že ako keby aj nepotrebovali odpustenie. Oni nepotrebujú skutočne odpustenie Božie. Oni povedia, ja som nikomu nič zlé neurobila. Ja som nikdy nikomu nič zlé neurobil. Ja robím ľuďom len dobre. Poznáte takých ľudí? To sú samospravedliví ľudia, ktorí v skutočnosti hovoria, ja si zaslúžim nebo. Ja v podstate aj nemusím každý deň, jak ty, sa modliť a Bože, odpusť mi a tak, pretože ja od malička chodím do kostola, alebo ja neviem, priviedla som k Pánovi veľa ľudí a môžeme tam dať akokoľvek premennú. A takíto ľudia samospravodliví si myslia, že pre svoje skutky, pre svoje zásluhy prídu do Božieho kráľovstva. Ale sa veľmi milia. Pretože my potrebujeme nie pre naše zásluhy, ale pre krv Pána Ježiša Krista. Povedzte mi na to amen. Prídeme do Božieho kráľstva. Halelúja. Amen. Ježiš je nám najväčším príkladom. V Jánovi v 5. kapitole on povedal, ja bez môjho otca nemôžem nič robiť. Úplne totálnu závislosť vyjadril na svojom Bohu. A ja by som chcel, aby sme sa teraz spoločne pozreli ešte do života jedného muža, trošku, ja chcem vypichnúť jednu vec z tohto muža, a to je muž Ezdráš, ktorý veľmi dobre ovládal zákon. V súčasnosti majú Židia 601 zákonov, ďaká Bohu, že my ich už nemusíme dodržiavať, že nemusíme študovať to, čo sme zle urobili. A on veľmi dobre ovládal Boží zákon, a v tom čase, tým, že ľudia boli v Babylone, v exíle,
tak tam je napísané, že on tam nenašiel ani jedného, už potom medzi tým pozostalým, ani jedného levita, ktorý vykonával službu, bohoslúžbu. A tak musel napísať list a postarať sa. A jeho úlohou a jeho poslaním bolo doviesť ľudí, tých posledných, v tej druhej vlne, posledných tých exilantov z Babylona, priviesť ich do Jeruzalema a postaviť znova obnoviť kňazskú službu, bohoslúžiť Bohu. Takže to bolo jeho poslanie. On vedel, čo je jeho poslanie. A poďme si to teraz prečítať. Je to v Ezdrašovi v 8. kapitole. Je to verš 21 až 23 a potom ešte budeme si čítať verš 31. Takže prečítajme si, čo sa vlastne tam stalo. A jednu vec vám chcem vypichnúť aj z tohto textu. Takže je to Ezdraš 8. kapitola, verš 21 až 23 a potom ešte verš 31. Tam je napísané, Ezdraš hovorí: Potom som tam pri rieke Ahave vyhlásil pôst, aby sme sa pokorili pred svojim Bohom a vyprosili si od neho šťastnú cestu pre seba, pre svoje deti i pre celý svoj majetok. Hanbil som sa totiž prosiť kráľa o vojsko a jazdu na našu ochranu pred nepriateľmi na ceste. Veď sme vyhlásili kráľovi, ruka nášho Boha vládne nad všetkými tými, čo ho vyhľadávajú na svoje dobro, ale jeho mohutný hnev zasahuje všetkých, čo ho opúšťajú. Postili sme sa teda a prosili sme o to svojho Boha a dal sa nám uprosiť. 12. dňa 1. mesiaca sme sa pohli od rieky Ahavy a uberali sme sa do Jeruzalema. Ruka nášho Boha bola nad nami. On nás na ceste chránil pred nepriateľmi a zbojníkmi. Haleluja. Toto je toľko, ja chcem tu vypichnúť jednu vec, bratia a sestry, že tento Ezdraš, že on mal previesť týchto ľudí do Jeruzalema z Babylona, tak to bolo veľmi náročné, pretože vtedy neexistovali ani lietadla, ani rýchlovlaky, ani diaľnice, čiže museli to robiť na pešo a mal medzi sebou aj babetka, detičky malé, starcov, hej, že musel aj tam brať ohľad. Takže tá cesta im trvala necelých 5 mesiacov. Ale tá cesta bola aj veľmi nebezpečná. Je tam napísané, že zbojníci, lúpežníci a banditi, oni si uvedomovali, mali rôzne tie posvetné bohoslužobné predmety zo zlata. Oni mali pri sebe veľa zlata, mali pri sebe veľa striebra, hrivny a vyleštený bronz, ktorý bol ako zlato. A oni si uvedomili, že takú dlhú cestu, že proste to nebude len taká kľudná cestička, ale že tam je množstvo tých gangov, tých banditov, a ide aj o život. A tak on mal dve možnosti. Prvá možnosť je, že by sa pokoril, aj keď vyhlásili pred kráľom Babylona, Artaxerxom, že my sa nebojíme, pretože máme ruku veľkého Boha, je nad nami, nás prevádza, takže my ideme, Boh ide pred nami, takže nám sa nič nestane. Lenže potom mu to došlo, že dobre sa to povie pred kráľom, ale teraz, keď prejdem toto a tak ďalej. A to bolo, keď ja som sa rutil dole do Košických Olšan a nemal som v poriadku niečo, neviem, čo s autom som nemal v poriadku a policajt tam stál a držal sa za opasok a dole pri zastávke. A ja som sa válil dole a mal som možnosť, že mohol som zabočiť doľava, alebo som mohol ísť rovno, ja som potreboval ísť rovno a som hovoril, páne, ja som muž viery, ja to dám. Ja sa nebojím. A v poslednej chvíli som to stočil doľava, takže som tak dopadol. A on takisto mal dve možnosti a viete, čo si vybral? On si vybral tú duchovnejšiu. On chcel dosiahnuť víťazstvo duchovnými zbraňami a preto neišiel pred kráľa, neprosil ho nejakú ozbrojenú eskortu, ktorá by ich chránila na ceste, ale dal sa do rúk Boha. A on to až dvakrát vyznáva v tomto texte, že ruka Hospodina bola nad nami. Bude nad nami a potom povedal, a bola nad nami, keď dorazili. Hej? Že on to vyznal, že naozaj, tí banditi, boli sme jak neprestrelní. A bolo to úžasné, že Boh ich tak chránil. A tu je otázka, a ja by som chcel takisto, aby my sme sa spoliehali aj toho roku. To je to, čo Boh mi položil na srdce, aby sme sa spoliehali na Boha. Aby sme išli
aby sme sa nechali viesť jeho duchom, aby sme dúfali v neho. Ale otázka je, ako máme sa viacej spoliehať toho roku na Boha. Aj minulého roku sme sa spoliehali a ako by som sa mohol viacej spoliehať na Boha. No pozrieme sa, ako to robil Ezdráš. Ezdráš pre touto náročnou cestou sa vložil do Božích rúk tak, že povedal celému ľudu, že budeme sa modliť a budeme sa postiť. A prosiť Boha, aby nám dal šťastnú cestu. Aby sme šťastne dorazili do cieľa. A tak sa ľudia postili a modlili sa a Boh ich vypočul. Halelúja, Boh ich vypočul. Takže mne sa stalo, bratia a sestry, toho roku dvakrát, že mi auto nefungovalo kvôli tomu, že som mal slabú baterku. To, ako si my môžeme dobíjať baterky, bratia a sestry, to, aby sme naplňali poslanie, do ktorého nás Boh postavil, je osobné stišenie s Bohom, je modlitba. Kedy si ty a Boh, nikto iný. Najlepšie je to ráno robiť. Nájde si čas, že predtým, než ideš do roboty alebo čokoľvek, budeš si robiť svoju kávu, si dáš čas s Bohom a budeš tam s ním tráviť nejaký čas na modlitbe. A toto ti dá veľkú silu, brat a sestra. To spôsobí, že aj ukážeš Bohu, že ty si závislý na Bohu. Páne, ja sa spolieham na teba. Celý tento deň ti dávam do tvojich rúk. Viete, ako sa to zmení v tvojom živote? Keď to budeme robiť. Takže sila je v modlitbe a stíšení. A oni sa pôstili, nielen sa modlili, aj sa pôstili, Ezdráš a tento ľud. A ľudia, ktorí sa často postia, hovoria, že majú obrovské svedectvo, že proste pôst má obrovskú silu. Keď sa postia a volajú na Boha, tak Boh k ním otvára nebo. Je dobre sa aj postiť, bratia a sestry. A takisto, ako sa môžeme spoliehať na Boha a aby sme boli silní. My sme preto mnohokrát slabí, lebo mnohí z nás sme pokrstení Duchom Svätým a máme dar hovorenia cudzými jazykmi. Halelúja. Ale my to potrebujeme používať. Modli sa, brat a sestra, v jazykoch. Šarlabaka samachanamaka. Čokoľvek ti Boh dal, akýkoľvek cudzí jazyk, anielský, modli sa. Keď ideš do práce v aute, keď ideš do obchodu, alebo nakupuješ, môžeš si všímať cenovky a môžeš sa modliť v jazykoch. Môžeš sa modliť. Duch Svätý sa modlí a ty silneš na vnútornom človeku. Modlíme sa aj v cudzích jazykoch, bratia a sestry. Nezanedbávajme to. Verš Jakub 1.5 hovorí: a jestli sa niekomu z vás nedostáva múdrosti, nech prosí od Boha, ktorý dáva proste všetkým a nevyčituje a bude mu dané. Ale nech nepochybuje, lebo ten, kto pochybuje, nech sa nedomnieva, taký človek, že dostane voľačo od Pána. Za čokoľvek by si sa modlil, za čokoľvek od Pána by si chcel dostať. Keď ti chýba, napríklad tu je vymenovaná múdrosť. Keď ti chýba čokoľvek, volajme na Pána, klopme, poďme na kolena, možno do postu a modli sa. Nestotožni sa z toho, že je taká situácia, proste je to silnejšie, ako ja končím. Nie, ty bojuj a očakávaj, spoliehaj sa na Boha. Nevzdávaj to. Máme živú nádej, že u Boha je nič nemožné. Je všetko možné. U Boha je všetko možné a tak sa modlíme viacej. Mnohokrát nedostávame veci preto, lebo sa nemodlíme. My sme boli, počas sviatkov sme boli nad Košicami na chate Hrešna. Stala sa nám taká situácia, že bolo tam strašne veľa Košičanov, to je nad zoologickou záhradou, taká chata tam je, a je tam bufet. A my sme v tom bufete, my sme tam vnúka v tej chate čakali v veľkej rade, a jak sme čakali v tej veľkej rade, tak sme si všimali, že kde by sme si potom sadli. Lenže všetko tam bolo tak napchaté, že stoly tam praskali vo švikoch, pri jednom stole aj 10 sedeli. A jedine jeden stôl tam bol, prázdny, ale bola tam taká krásna cedulka, rezerve. A tak my sme čakali v rade a keď sme sa dostali na rad a sme si už pýtali, dali sme si dobrý boršč a ja som sa spýtal, prosím vás, tá rezervačka, čo je tam, nevieme, že na ktorú hodinu je, nedalo by sa na 10 minút si tam sadnúť. A on mal toľko, veľa zákazníkov mal, že v tej rozložitosti aj hovorí, že že toto už nie je, to kľudne si dajte dole tú rezervačku a sadnite si, ten stôl je prázdny. A my sme si stali, ľudia na nás pozerali. Stačilo sa opýtať. Veľakrát sa nám nedostáva, bratia a sestry, od Boha.
Voľačo pýtame od Boha, buď je to problém s tým, že pochybujeme, že voláme, ale pochybujeme, alebo málo prosíme. A Pán Ježiš dokonca nás tak vyzýva, rukavicu hodil tým, že povedal to podobenstvo o vdove a sudcovi. Keď vdova chodila neustále, neodbytne za sudcom, chcela od neho niečo a sudca hovoril, Boha sa nebojím, ľudí sa nehambím, ale tá žena, keďže tu je každý deň niekoľkokrát a furt ma otravuje, len kvôli tomu ju vypočujem. A tak len kvôli tomu povedal, dobre, bude tak, ako chceš ty. A Pán Ježiš hovorí, keď príde syn človeka, nájde takúto vieru na zemi. Nájde ľudí, ktorí sa neodbytne volajú na Boha a modlia. Vieš, Bohu to asi zrejme nevadí, že stále, keď budeš klopať a budeš chodiť za Bohom. Boh ti nepovie, no zase si tu s tou potrebou. Zase. Boh to nie je taký, jak my ľudia sme, že tak koľkokrát budeš za mnou chodiť. Bohu sa to páči, pretože vidíš, že si závislý na Pánovi a Pán, ktorý môže všetko urobiť, v akýkoľvek moment, tak on je rád. Bratia, skúsme to takto robiť. Blížim sa k záveru, bratia a sestry, a chcem len povedať to, že Boh chce byť súčasťou tvojho života aj v tomto roku. Spoliehajme sa na ňoho, nechajme sa viesť jeho Svätým Duchom. Zachariáš 4.6 hovorí, nie silou, ani nie mocou, ale mojím duchom, hovorí Pán. Nie silou, ani nie mocou, ale mojím duchom, hovorí Pán. A my chceme v tomto roku sa spoliehať na Boha. Pane, dovolíme ti, povedz to Pánovi, aj v tejto modlitbe, ktorú budeme mať pred Pánovou večerou. Pane, ja ti dovolujem, aby si vstúpil do môjho života, aby si sa stal súčasťou celého toho roka. Nie len cez pracovné dni, ale aj cez víkendy. Vždy. Nie len na zhromaždení, ale aj keď som súkromný. Aj keď možno sa pravotím s deťmi, aj keď čokoľvek robím. Ale Bože, ja ti dávam priestor do všetkého. Otváram ti v svojom byte, v svojom srdci každú jednu izbu. Tu máš kľúčik od každej izby. Nechcem si nechať nič. A keď budeš mať takéto otvorné srdce, vznikne otvorný vzťah medzi tebou a medzi Bohom. A tie dvere budú, a Boh bude počúvať, nebude mlčať, ale Boh bude konať v tom živote. Boh bude konať v takejto cirkvi. Na záver poviem už len posledný príklad Mojžiša, ktorý povedal Bohu toto. Je to zaznamenané v 2. Mojžišovej, 33. kapitole, v 15. verši. A on povedal, Bože, Hospodine, ak ty nepôjdeš s nami, ani nás odtiaľto nevyvádzaj. Mojžiš urobil rozhodnutie a tak si uvedomil, tak bol závislý na Bohu, že povedal, ak ty nepôjdeš pred nami, ak tvoja tvár nepôjde pred nami, ak ty nepôjdeš s nami a nebudeš s nami, ja to ani nechcem. Ani nás tady to nevyvádzaj. Budeme radšej budeme v tom trápení a tak ďalej, ale bez teba nechceme dobre. Majme takýto, bratia a sestry, postoj. Odovzdajme sa a otvorme svoje srdce doširoka pre nášho Boha. Pretože náš Boh je múdry a je to úžasné sa vložiť do rúk takého úžasného, všemovúceho, múdreho nášho Boha. Klopme a buďme ako tá vdova, volajme na Pána. Ak v niečom sa ti nedostáva, volaj na Boha. Modlitba a pôst sú tie zbrane, modlitba a hovorenie, modlitba v cudzích jazykoch, taktiež stišenia. To je cesta, ako môžeme my používať tieto naše duchovné zbrane, ktoré máme, aby sa tento rok nám podaril, aby bol šťastný. Aby tá cesta celá bola šťastná a na konci roka, aby sme povedali, Hospodin mi pomáhal, Hospodin bol so mnou. A budeš tu, zoberieš mikrofón pastor ti dá mikrofón a budeš hovoriť svedectvo, ako ti Boh pomohol. Amen. Môžeme sa postaviť a poďme aj teraz sa modliť. Poprosím, keby mohol tu prísť Bár Maroš. Je tu Michal. Ivo, prídeš ty? Alebo je Michal? Pozrieme sa, bratia a sestry, teraz. Drahý nebeský Oče, ďakujeme ti za tvoju obeť na kríži.
Ďakujeme Ti, že sme omilostení, hriešnici. Pane, sme marnotratí synovia a marnotratí dcery. Ty si, Pane, zobral náš trest na seba, na svoje plecia. Ty si, Pane, prišiel, opustil si slávu neba a prišiel si na túto zem, aby sme my mali večný život. Ďakujeme Ti, nebeský Oče, za Tvoju lásku. Ďakujeme Ti za prejavenú milosť, ktorú sme si nezaslúžili. Ďakujeme Ti, nebeský Oče, za Tvoje slovo, ktoré nám zjavuje Tvoj charakter a nás vedie po dobrých cestách, po zelených pažitiach, po tichých vodách. Páne, Tvoj pokoj je úžasný. Pane, Tvoja láska, Tvoj pokoj, Tvoja radosť do spasenia a z povolania Tvojho nás robí šťastnými. Chceme, Pane, myslieť na to, že sme boli vybratí, že sme boli povolaní veľkým Bohom. Nie pre naše zásluhy, ale preto, lebo si milostivý. Pretože máš záľubu v milosti. Pretože Ty miluješ človeka. Pretože nemáš záľubu v smrti, ale máš záľubu v živote. Pretože od počiatku, keď si nás stvoril, aby sme žili pre večnosť. A ja si uvedomujem, Pane, že náš návod hovorí o tom, že máme žiť večne. Niečo sa pokazilo, ale Ty si to opravil, Pane Ježišu. Ďakujeme Ti jeden za druhého, za spoločenstvo, ktoré je, za naše rodiny. Ďakujeme Ti, Pane, za naše životy. Kládieme Ti na oltár teraz a voláme na Teba, Pane. Príď do nášho života, otvárame Ti svoje srdce. Staň sa súčasťou nášho života, Pane. Prosíme ťa, Pane, pozývame ťa. Príď do nášho života, ved nás svojim svätým duchom. Pane, chceme ísť. Nie, Pane, svojou silou, nie svojou múdrosťou a rozumom, nie možno našimi prostriedkami, financiami, nie, Pane, našimi schopnosťami, ale chceme, Pane, sa spoliehať na Teba. Lebo Ty si ten, ktorý si múdry. Ty, Pane, vidíš dopredu cestu, ktorú máme kráčať aj tento rok. Preto sa Ti odovzdávame, vydávame sa Ti, Pane. Chceme dúfať v Teba aj tento rok. Halleluja. Amen. Keď jedli učeníci s Ježišom, Ježiš vzal chlieb a keď bol dobrorečil, lámal a dával učeníkom so slovami: Vezmite, jedzte, toto je moje telo. A potom vzal kalich a poďakujúc dal im so slovami: Pite z neho všetci, lebo toto je moja tej novej zmluvy krv, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechov. Halleluja. Bratia a sestry, budeme teraz pristupovať k Pánovej večeri.